Boj. Vidíte, že už po niekoľkých odpuchavých súbojov tá dynamika tých bojov traja na 3 nie je až taká vysoká. Oni tieto klínče sú veľmi namáhavé, veľmi ťažké. Takže máme tu už ležiacich troch do konca a snaha o povolenie aj posledného. A podarilo sa to. Videli sme krásnu výmenu. Pokus o zhodenie, ťahanie za hlavu. A jednoho bojovníka už máme na zemi. Vyzerá, že aj ďalší dvaja stáli. A snaha o pomalenie posledného stojaceho protivníka. Ten sa snaží, odoláva, bojuje v rohu. Áno, keď ho nepresvedčíte silou, treba mu silou upnúť po hlave. On si rozmyslí, či chce ešte vzdorovať. Krásne zhodenie.